Dobrý deň, dámy a páni, vás vítam u nového videa. V tomto videu tak si zahrajeme Minecraft Survival. Ja dúfam, že to bude nová séria, pretože ma to baví a pretáčal si videá teraz na prázdniny a budem to tak v priebehu potom nejak vydávať, tak vidíme. Ešte pred videom by som vám chcel povedať, nech dáte like a odber, pokiaľ sa vám video bude páčiť. Napíšte nejaký pekný komentár a my môžeme ísť na to. Naťažíme železo, naťažíme si uhlie, urobíme nejakú pec, vypečieme si železo. Ja myslím, že za chvíľu budeme trochu pripravení a môžeme ísť aspoň preskúmať svet. Takže hodila by sa mi nájsť nejaká dedina. Som našiel cherry biome. Kamo! Ne. A jaká je šanca na to, že nájdete rúžovú ovcu? Hneď na začiatku hry? Ďalšie železo, to sa hodí vždy. Začína nám noc, takže si asi urobíme posteľ. Položíme si sem pece a vypečieme si železo. Môžeme pokračovať ďalej. A vidím portál. Kamo, toho železa tu je docela dosť. Truhla. A hneď tam vzadu vidím ďalší portál. Truhla. Ďalší tento blok. Je tu nikde žiadna dedina. Ale sú tu hory a to znamená veľa železa. A veľa železa znamená veľa bohatstva. No, ale to je úplný masaker toto. Trochu som tu toho železa teda našiel. Ja tu neustále behám, snažím sa nájsť nejakú dedinu. Ale furt nič, no. Mi to moc nevychádza nájsť nejakú dedinu. Ja som nečakal, že si spravím taký mini dom na strome. Jau. Ešte aby som sa tu zabil. Tu by som si vytvoril takú moju základnú. Si dám takto všetky potrebné veci. Ich veci dám zatiaľ spalovať trochu toho železa. A zatiaľ by som tu ukončil tento náš prvý diel. Dúfam, že z novej série. A keď chcete, aby som si v ďalších sériách stala nejaký dom, alebo zrovna veľkolie, alebo išiel konečne do jaskyne, ktorej som sa dneska ešte bál, tak určite dajte like a odber, aby som vydal novú epizódu čo najrychlejšie, tak dávajte to tam a my sa uvidíme na budúce. Čau.